Slovensko versus Česko. Výnimočný futbalový zápas uvidíte v nedeľu 9. septembra na Žiarskom futbalovom štadióne. Proti sebe nastúpia bývalí reprezentanti Slovenska proti bývalým reprezentantom Česka. Pri príležitosti z tého výročia vzniku Československa sme pre vás pripravili výnimočné podujatie, ktorého vrcholom bude výnimočný futbalový zápas. Program začína už o 15. hodine vystúpením Svitavy ukulele ansábl. O 16.30 sa vo futbalovom zápase stretnú legendy FK Žiar s legendami TJ Svitavy. O 18.00 to koncertom odpáli Ivana Kováčová a hlavný zápas začína o 19.00. Podujatie moderuje Luboš Hlavena z RTVS. Nezabudnite, stretneme sa 9. septembra na Žiarskom futbalovom štadióne.